Aká je forma pred kvalifikáciou na olympiádu, pred majstrovstvami? Musím povedať, že celý tento rok sa nám celkom dobre jazdilo a tá forma teraz ešte nie je dobrá, aj by to bolo skoro, aby bola teraz dobrá forma. Snažíme sa, aby prišla až na ten pretek. No a máme ešte nejaké tie tréningy pred sebou, takže je čas ešte niečo doladiť, tak dúfame, že príde na tú správnu chvíľu tá dobrá forma. Tak ešte by som nepovedal olympiádou, ale pred majstrovstvami je to zatiaľ v pohode a samozrejme, že sa budeme snažiť tú formu ešte troška doladiť, vyladiť a sa zaobísť bez nejakých takých veľkých problémov a zdravotných ťažkostí. No verím, že dobrú. Pripravujeme sa celý rok práve na tieto preteky. Je to najdôležitejší pretek sezóny, každopádne. A tým, že sú doma a že tu budú domáci fanúšikovia, tak o toto bude ešte krajšie. A vnímaš aj fanúšikov okolie, keď si dole na vode? No, každopádne áno. Máme Sosah Európy minulý rok, sme si to tu mohli vyskúšať. Bola to taká malá generálka, bolo tu strašne veľa ľudí a atmosféra bola úžasná. A myslím, že tento rok sa to minimálne zopakuje, ale očakáva sa samozrejme ešte aj väčší zásah divácky. Tak určite dokážu vytvoriť skvelú kulisu, čo si myslím, že pre nás je to určite veľká výzva. No ale samozrejme aj troška zviazané ruky, ale myslím si, že sa budeme všetci snažiť uspieť pred divákmi a fanúšikmi a aby sme ich potešili a uspokojili a my sme dosiahli čo najlepšie výkony. Tak na užívanie tam nejak extra nie je času, samozrejme, že až potom, keď sa náhodou podarí nejaký dobrý výsledok a pri odovzdávaní cien teda ten hluk je čosi väčší ako na iných pretekoch, to je skvelé. Počas tej jazdy je to samozrejme cítiť, ale nejak to pretekár nemôže vnímať intenzívne. A určite je skvelé, keď príde množstvo divákov a tá atmosféra, ten hluk počas trate, počas pretekov určite to dodáva takú väčšiu silu a potom sa jazdí lepšie. Ako sa trénovalo na divokej vode v tuto v Čuňove? Tak myslím si, že tým, že nám prijalo počasie, tak to bolo veľmi skvelé a príjemné. Dobre, v podstate trať už poznáme dokonale, lebo trénujeme tu roky, ale je dôležité stále byť v kontakte s tou vodou. Každý deň sadnúť na tú vodu a nezabudnúť to, čo už v podstate vieme. Doma je lepšie ako niekde v zahraničí, keď sa pripravujete na preteky? Tak záleží od toho, že kde beriem doma. No, ja som doma v Liptovskom Mikuláši a pokiaľ sú tam dobré podmienky, tak veľmi rád tam trénujem. A samozrejme tu v Čunove je o čosi náročnejšia voda. Je to veľmi pekný areál a keď je dobré počasie, tak ten tréning je tu takisto skoro ideálny. Takže tesne pred pretekami bude príprava vyzerať ešte inak, intenzívnejšie? Ako? Áno, máme ešte 2 týždne. Ten týždeň, čo bude teraz, budeme sa snažiť ešte intenzívne zabrať. Aj keď je to trošku problém v tomto teple. Ale tie tréningy budú také kratšie a intenzívnejšie. No a ten týždeň pred pretekom už treba si oddychnúť. Tie tréningy budú už iba jednofázové, takže tam bude čas aj na tú regeneráciu. Samozrejme, že to je už špeciálne. Ešte sa množstvo tréningov do majstrovstiev sveta zmení, ale určite sa to dá pokladať za špeciálnu prípravu a treba si dávať pozor na všetky detaily. Je to už taká dlhodobá rutina, lebo tých štartov v mojej kariére už bolo strašne veľa. Takže ja sa pred pretekmi hlavne potrebujem dobre rozjazdiť, aby telo sa dobre skrátka nabudilo fyzicky pred tým výkonom a potom už sa snažím len udržať si kľudnú hlavu, aby tam neboli myšlienky žiadne, ktoré by narúšali potom tie moje reakcie, ktoré na tej vode budú nevyhnutné. A aké sú tvoje ciele, teda tu na majstrovstvách a potom aj na olympiádu, teda ak sa dostaneš? No, na domácej vode nemôžem mať iné ako medailové ciele, takže nastúpim na štart s tým, že by som rada získala medailu tu pred domácim publikom. A hovorí sa teraz, že toto je jedna z najťažších tratí, s ktorou vo svete by si ju možno porovnal? Tak porovnávať je to dosť ťažké. Tu sa dokáže teda v trati pustiť aj viac vody, ako momentálne je. Vtedy je tá voda naozaj náročná, ale za tohto stavu je to
náročná trať, ale nie najnáročnejšia na svete určite. Tie posledné olympijské trate, či už v Pekingu alebo teraz v Londýne, sú o čosi náročnejšie, technicky náročnejšie. Možno tá sila vody tam nie je až taká, ale je tam o mnoho viac prekážok, o mnoho viac vodných prekážok, valcov, vln, takže je to veľmi ťažko porovnať s niečím iným. Ťažko sa porovnáva, myslím, že táto trať je taká dosť odlišná od tých tratí, ktoré sa stavajú nové, moderné, lebo tie väčšinou využívajú umelé prekažky a tá voda je vďaka ním odlišného charakteru, takisto aj spád je všade iný. Neviem, ku ktorej vode by som to skutočne v Európe prirovnala. Kto je taká najväčšia konkurencia teda zo Slovákov, potom možno z tých zahraničných na olympiáde? No, na olympiáde záleží, kto sa tam dostane. Tu na majstrovstvách sveta určite naše lode, ktoré to tu majú, dá sa povedať, najviac najazdené. Potom dosť často sem chodievali Češi, Nemci, Francúzi. Čiže klasicky tie silné krajiny v tom vodnom slalome budú najväčšia konkurencia, myslím si, že vo všetkých kategóriách. No, na tejto vode bude rozhodne domáce pretekárky, naše slovenské reprezentantky obidve veľkou konkurenciou. Určite aktuálna majsterka sveta, Rakúšanka Corina Kunle, tá tu trénuje veľmi často, takže rátať bude treba aj s Nemkami, Češkami, Britkami. Ja si myslím, že si treba zobrať výsledkové listiny z posledných majstrovstiev sveta niekoľko rokov dozadu a tak zhruba si tam pozrieť, množstvo mien sa tam opakuje. Takisto konkurencia na Slovensku je veľmi silná, takže najdôležitejšie je i napriek tomu sa sústrediť na svoje jazdy. Ja si myslím, že netreba podceňovať ani zahraničné pretekárky. Sú tu pretekárky z Rakúska, z Nemecka, z Francúzska, z Česka, takže určite, že tých favoritiek bude neskutočne veľa. Netreba ani jednu podceňovať, no a tej, ktorej tá jazda vyjde čo najlepšie a bez veľkých problémov, tak bude víťazkou. A aké sú teda tvoje ciele pred majstrovstvami, pred olympiádou? Také ako posledných 15 rokov, aby som tú poslednú jazdu finálovú 11. septembra išiel čo najlepšie, najrýchlejšie a aby som spravil čo najmenej chýb. A aké sú ciele teraz na majstrovstvách a na olympiáde? No, na majstrovstvách by bolo super, kebyže si zaistíme to miesto už priamo na meno. Znamená to, že by sme museli skončiť prvý z našich, čo si myslím, že máme celkom dobrú šancu. Tú vodu tu poznáme dobre, uvidíme ešte, akú postavia trať. No a keď sa nám toto podarí, tak potom sa už dá rozmýšľať nad olympiádou. Tak myslím si, že nielen ja, ale všetci máme ciele také, že uspieť čo najlepšie. Určite, že najskôr to finále. No a v tom finále potom už zabojovať o nejaké to lepšie miesto a uvidíme.